No, začíname krvcami. Máš prax, to je raz darmo, tlmočovanie, driapete. Chceš vedieť aj, aký máš medzičas? To je zatiaľ úplne jedno, čo? Dobre, krvce si splnil. Nezabudni si košelu zapraviť, dobre? Môžeš kľudne pozbudzovať. Kto? To je Paľo. Krásne. No driap, kamarát, driap. Inak som ti povedal, že košelu chceš mať zapravenú, že? Ale že si sa zaviazal, vieš? Dobre, dávaš si vestičku, prosím ťa, uprav sa. Nevyzeráš ako bahán. Krásne, jak z nenormálneho internátu, poď. No papaj cibulu, nemáme časti, ide. Dobrá. Smrdí mi normálne mikrofón. Zabíjaj ty asi. No môžeš zapíť, ak si to dáš, chceš, akože nemusí to byť v takom poru. Ale ty zapíš si, že čo? A to som ani nečakal, že to by tak bolo trvať, že ty to dáš, ty si proste jak mager, ty aj... Aj je. Vy štyria, už sa s nikým neporozprávate dneska večer, ale medzi sebou. A Roma ti daj chleba na zajedenie, akože to už je kamarát v tomto jele. Ťa normálne umilosti. Nie, vás to až potom. No poď, ešte tu máš absent, tak neviem na čo čakáš. No to chce potles páni, trošku podporte ma, polku cibule za sebou. Ja myslím, že stačí polka cibule. To je polovica. Počkaj, Paolo, dobre, my ešte budeme porovnávať cibulu, tak skús aspoň vypiť. Dobre, máme tu ďalší krok.